Sekaná vôbec nemusí byť suchá a táto je toho dôkazom. Staršie biele pečivo nakrájame na drobno, zaliejeme vlažným mliekom a necháme chvíľu nasiaknuť. Bravčové plece, krkovičku a udenú slaninu nakrájame na kocky a pred mletím ich dáme na 15 minút do mrazu. Pokojne však môžeme použiť aj hotové mleté mäso a iba doň na drobno nakrájame slaninu. Cesnak si so štipkou soli nakrájame veľmi na drobno alebo pretlačíme. Na bravčovej masti si opečieme cibuľu pekne do zlatista. Ku koncu pridáme polovicu nasekaného cesnaku, necháme rozvoňať a odložíme bokom vychladnúť. K mäsu pridáme roztlačené pečivo, cibuľový základ, zvyšok cesnaku, vajcia, sol, korenie, majoránku, rastcu, papriku a horčicu. Prilejeme studenú minerálku a zmes miesime poriadne niekoľko minút, kým nebude jednotná a lepivá. Malý kúsok opečieme na pánvici, aby sme ju prípadne mohli ešte dochutiť. Mokrými rukami vytvarujeme bochník a preložíme ho do pekáča vytretého masťou. Najskôr ho potrieme masťou s horčicou, prilijeme trochu vývaru a pečieme 15 minút pri 220 stupňoch. Potom teplotu znížime na 160 a pečieme približne 50 minút. Pred koncom sekanú potrieme maslom s horčicou a pri vysokej teplote dopečieme finálnu kôrku. Ako prílohu som zvolil hladkú zemiakovú kašu. Upečené zemiaky pretlačíme, vymiešame s mliekom, maslom, solou a nakoniec prepasírujeme cez jemné sitko. Je to však iba jeden z množstva spôsobov, ako môžeme sekanú podávať. Z pekáča zlejeme prebytočný tuk, výpek zaliejeme vývarom a zredukujeme približne na tretinu. Mimo ohňa potom vmiešame studené maslo, vďaka čomu vznikne hustejšia a lesklá omáčka. Sekanú nakrájame na hrubšie pláty, pridáme kašu, celé poriadne prelijeme omáčkou a dokončíme petržlenovou vňaťou. A výborná je nie len teplá, ale pokojne aj studená na druhý deň.